Ahojte, opäť som tu s ďalším testovaním ďalšieho ampulkového setu a tentokrát si otestujeme značku Revuel. Tento set som ukazovala už minule a povedala som si, že druhý ampulkový set, ktorý vyskúšam, bude práve tento, pretože je netradičný v tom, že tie ampulky nie sú sklenené, ale plastové. Keď si otvorím balenie, tak tieto ampulky vyzerajú takto. A každá je samozrejme balená osobitne, čiže za každým, keď ampulku otvoríte, máte čerstvý produkt priamo otvorený. Jedna ampulka obsahuje 2 ml, takže dosť na celú tvár, krk a dekolt. Značka Revuel je európska značka, takže vyrába sa tu v Európe. Na niektorých produktoch vidím, že sú vyrobené v Anglicku, niektoré v Bulharsku, takže predpokladám, že v týchto dvoch krajinách majú svoje pobočky, ale neviem, v ktorej krajine konkrétne vznikla táto značka. Ale čo sa mi na nej páči, je to, že ich produkty neobsahujú žiadne parabény, silikóny, alkohol, parfumáciu a majú minimalistické zloženie, čiže naozaj obsahujú len to, čo potrebujú. A majú veľmi zaujímavé série, mám doma 4, ktoré som už otestovala, sú skvelé. A trošku ma aj mrzí, že táto značka nie je tak vyhypovaná a málo sa o nej hovorí, pretože je to porovnateľne dobrá značka ku napríklad značkám ako je The Ordinary a podobne, idú podobným štýlom, čiže majú séra, ktoré sú vlastne zložené na konkrétnych účinných látkach a sú veľmi dobré a cenovo dostupné. Toto ešte som zabudla povedať, cenovo dostupné, naozaj lacné, dá sa povedať. Jediný problém je ten, že sa nedajú kúpiť v drogériách, ale musíte ich objednávať online. Ja vám dám dole do infoboxu e-shopy, kde si viete túto značku zakúpiť, ak by sa vám zapáčila, ale my sa poďme pozrieť na tento ampulkový set. Tento ampulkový set obsahuje ampulky na 7 dní, čiže mali by ste to používať 7 dní za sebou. Obsahuje kyselinu hyaluronovú, kolagén a elastín a potom pomocné látky. Naozaj je to minimalistické zloženie. Dokopy obsahuje 9 vecí v zložení, takže nie je to napchaté kadejakými blbostiami, naozaj iba tým, čo to potrebuje. A ako som spomínala, neobsahuje silikóny, parabény, sulfáty, alkohol a ani parfumáciu. Keďže tento set obsahuje kyselinu hyaluronovú, kolagén a elastín, tak je primárne určený na to, aby pleť hydratoval a zároveň, aby tam doplňal kolagén, ktorý je potrebný, aby sa predchádzalo vráskam. Tieto účinné látky sú vhodné úplne, ale úplne pre každého, či máte 20 alebo 50 a taktiež aj či máte rôzne typy pleti, pretože je vhodný aj pre suchú pleť, aj pre masnú, pretože každá pleť potrebuje hydratáciu. Čiže je to naozaj produkt, ktorý môže používať úplne každý bez ohľadu na váš typ pleti alebo bez ohľadu na vek. Ja to budem testovať takisto, ako som testovala vitamín C od Catrice, čiže 7 dní za sebou a 7 dní vám to budem nakrúcať. Tu je ale trošku problém, pretože kyselina hyaluronová tým, že ja používam už dlhodobo hydratačné produkty, tak samozrejme, že teraz keď budem používať ďalej niečo, čo obsahuje kyselinu hyaluronovú, tak možno pocitovo nebudem vedieť pocítiť, či to robí nejaký efekt alebo nie. A preto použijem prístroj na meranie hydratácie, ktorý mi pomôže zistiť, že či to má nejaký dlhodobejší efekt. Použijem tento prístroj, ktorý meria vlhkosť, teda hydratáciu a oleje v pleti a každý deň to použijem pred použitím, čiže keď si umýjem pleť a po použití. Toto je skvelé pre ľudí, ktorí sa boja klasických ampulkových setov, ktoré sú zo skla, tieto sú plastové. Som zvedavá, či sa to bude dať otvoriť aj takto, bez nožníc, ale predpokladám, že áno. Takže poďme na to. Tvár som si umyla, zmerala, takže viem, aké mám hodnoty predtým. Idem použiť tonikum a používam na to teraz Cosarex, nebudem používať hydratačné tonika. Ampulka sa veľmi ľahko oddeluje od zvyšku, čiže jednoducho ju otrhnete a skúsim ju takto zlomiť. Ide to veľmi ľahko, čiže iba toto som potiahla dozadu a hneď sa to zlomilo, takže používanie veľmi ľahké, nemusíte sa báť skla, že sa porežete, takže toto je super. A nalejem si polovičku do ruky, použijem na tvár a zvyšok potom použijem na krk a dekolt. A to sa dá tak ešte skvele zatlačiť. Ono je to takáto hustejšia tekutina, nie je to veľmi vodnaté, ale takéto hustejšie, neviem, či to vidno. Na pleti je to veľmi príjemné. Neviem, prečo som taká červená v tejto oblasti.
No, veľmi rýchlo sa to vpíja do pleti. Počkajem, pokiaľ sa to trošku vpíja, aby som vedela, že ako to pôsobí. Ale tiež mám pocit, že sa to tak lepí trošku, je také lepkavejšie, ako môžete vidieť. Zo začiatku. Počkám pár minút a uvidíme, či to bude lepkavé aj potom, keď sa to úplne vpije. Prešli asi 3 minútky a ono sa to úplne vpilo a už to vôbec nelepí, takže skvelé. Aj keď to chcete používať na deň a nemáte radi produkty, ktoré lepia, alebo kľudne aj pri večernej rutine. Ja to budem používať večer a idem si teraz robiť druhé meranie, čiže po použití, aby som vedela, že ako to hydratuje tú pleť aj po použití toho produktu. To som zvedavá na tom istom mieste. Čiže hydratácia 52,7 a olej 16,8. Čiže hydratácia sa teraz zvýšila o 0,2%, čo je až tak nič moc, čo nie je až tak veľa, ale za tú hydratáciu som mala celkom dobrú. Takže týmto ukončujem deň 1, ja sa potom prihlásim v ďalšie dni a tie budú vyzerať, čo týka tej skincare, presne tak isté. Takže som tu 2 dni potom, ako som dopotrebovala tento ampulkový set. Práve teraz som dokrútila nákupy a novinky a povedala som si, že keď už mám tu postavený celý set svetla, tak vlastne to spojím aj s ukončením tejto recenzie na Revuel Hydralift Hyaluron Anti-Wrinkle Treatment. Takže set obsahoval 7 ampuliek, ktoré ste ma mohli vidieť používať počas 7 dní za sebou. Poviem najprv výhody. Výhody sú tie, že ampulky nie sú sklenené, ale plastové, veľmi ľahko sa otvárajú, nemusíte sa báť porezania a pokiaľ naozaj uprednostňujete bezpečie, tak je to super, že je to v takejto forme. Po otvorení máte stále čerstvý produkt, ktorý vystačí na tvár, krk a dekolt, čiže naozaj na produktu dosť. Je to príjemná konzistencia, ktorá sa veľmi rýchlo strebe, čiže nesedí na povrchu pleti veľmi dlho. Počas toho, ako som používala takýto merač hydratácie na pleti prístrojový, ktorým som si merala tú pleť a stále tam bolo vidno zvýšenie hydratácie na medzi 50 až 60%, čiže naozaj stále to tú pleť hydratovalo. Teraz trošičku k tým nevýhodám. Musím povedať, že nezdá sa mi, že by to hydratovalo tú pleť až tak aspoň pocitovo. Prístrojovo áno, bolo vidno, že tá hydratácia tam je, stále to bolo v tej zelenej úrovni, čiže bol tam taký smiley, ktorý ukazuje, že áno, tá hydratácia je dostatočná, taká, aká by mala byť v pleti, takže toto tu zabezpečilo. Ale pocitovo som nemala pocit, ako by to bolo niečo extra. Cítila som, že pleť je hydratovaná, áno, ale nie extra. A tým, že ja som už poskúšala strašne veľa produktov, tak viem, že sú aj produkty, ktoré mne doslova urobilo taký wow efekt na pleti, že som cítila, že wow, toto je naozaj hydratačný boost. A pri takýchto ampulkách by som čakala práve že takýto boost, pretože ampulky sú drahšie ako napríklad klasické séra, keď to prepočítate na mililitre. Takže čakám, že budú mať vyššiu koncentráciu a naozaj urobia nejak na tých 7 dní nejaký wow efekt. Ja som na pleti, čo sa týka hydratácie, po tých 7 dňoch nevidela nejaký wow efekt. Bolo to, ako som používala nejaké klasické, obyčajné serum, ktoré mám aj tu, napríklad od, ja neviem, Catrice, alebo Essence, alebo od Balei, že v podstate nerobilo to žiaden nejaký wow efekt. Takže nevidím dôvod, prečo by som mala používať napríklad toto na miesto svojho obľúbeného sera, ktorý možno urobiť taký istý efekt. Netvrdím teraz, že je to zlý produkt. To, čo sľubuje, urobí, pleť je zhydratovaná, naozaj cítiť, že áno, pleť je zhydratovaná. Ale myslím si, že možno to bude postačujúce pre ľudí, ktorí majú zmiešanú masnú pleť. Ale myslím si, to je môj osobný pocit, samozrejme nie je to nejak potvrdené, že ľudia, ktorí majú suchú alebo veľmi suchú pleť, možno im to nebude dostačujúce. Neviem posúdiť, nemám takúto pleť, ale
nemyslím si, že to bude nejaký veľmi hydratačný boost, pokiaľ máte extrémne suchú pleť. Každopádne je to produkt, ktorý nie je veľmi drahý, stojí to do 4 eur, takže aj keď to vyskúšate na sebe, tak nebudete ľutovať, že teraz som vyhodila veľmi veľa peňazí za blbosť. Pleť to určite zhydratuje, ale nečakajte nič extra. Takže takto za mňa. Trošičku ma sklamalo to, pretože mám doma 4 sera od Revuel, ktorým som spokojná, a tak som čakala, že to bude opäť niečo, čím budem tiež spokojná, ale osobne ma to viac menej sklamalo. Takže toľko k tomuto. Ak by ste sa ma pýtali, či by som si to znovu kúpila, tak poviem nie. Odporúčila by som vám skôr kúpiť si nejaké sérum, ktoré vyjde na mililitre lacnejšie, a s tým budete určite možno rovnako spokojní ako s týmto. Takže takto za mňa k tejto recenzii a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute!